manželky robíš na Slovensku? Jeho manželka Emily. Mali ju vysypať do Dunaja. Ty do naša žloveľko. A Bianka bude dávať pozor na prešlapy Adriany z dola. Ešte stále platí tvoja ponuka nasťahovať sa k tebe? Dávaj si na neho pozor, je fakt nebezpečný. Stále sa mi sníva, že chcem zavraždiť svojich rodičov. Nemocnica. V utorok o 20.35 na Jojke.